Dobrý deň, vítame v programe. Dobrý deň. Vítame našu Zuzku. Kde sa nám poslucháči? Potom o 4:00 už. A ja presne o 4:00 zakončím, ak to hlasoval. Tak. Mohli sa už hlásiť aj traje. Tak. Zuzka, povieš mi, aký Dneska poradí budem hlasuješ? takto. Včera som inak, dneska takto. 3, 2, 1 od počiatku. 3, 2, 1 od počiatku, áno. Zapísané tvoje body. A teraz nám povieš 2 slovenské piesne, aby si mohla pozdraviť. Prekrásne slniečko svieti, aj bránili tebe mňa. Ďakujeme za výber, Zuzka. Niekoho pozdravíme od teba. Srdečný pozdrav tebe aj nášmu zvukárovi. A pozdravujem všetkých, kdekoľvek nás môžu počuť. Všetkých pozdravujem a prajem im príjemné poobede aj zajtrajší deň. Ak by mohla byť pieseň za skorého rána. Prečo nie? Krásna pieseň, pozdravujeme aj našu Zuzku Megovú. Áno, touto jej obľúbenou piesňou. Áno, ďakujem, aj teba majte sa pozdravujeme, dobre. prejme krásne víkendové chvíle, Ďakujem, Zuzka. do počutia. Nazdar, do počutia. Dnes v sobotu 31. marca Padinské ochotnícke divadlo Nová scéna usporiada v Padinskom dome kultúry premiéru svojho nového divadla komédie Zoznámka. Začiatok je o 19. hodine a vstupné je 200 dinárov. Povolávame všetkých záujemcov. Dobre ti, sestrička, u mojej mamičky v perinách zagúladí. Dobre ti, sestrička, u mojej mamičky v perinke zagúladí. Ale mne je horší, Bože, najmilejší po svete. Dobrý deň, želáme, nech sa páči, kto volá k nám. Všetko prajem najlepšie. Ďakujeme pekne, Janko. Povieš mi, akým poradím hlasuješ? No pravda, že pre 2, 3. Pre druhý návrh 3. Potom? Pre tretí 2. Tretí 2. Aj A pre prvý prvý 1. 1. Áno, 1, 3, 2 od začiatku. Janko nám povie, ktoré to piesne poznáš, rád pane počúva. No, vieš, ja spievať nebudem, ale A by som nie, chcel si deti spomenúť niečo. spievajú. Deti spievajú, aby dostali lístok. Gymnázium stojí a báčo zvonec stále si tam zvoní. Zvoní si on zvoní, ako by ho platil, aby ten absolvent cigaru odhodil. A koniec. Tak, a teraz koniec. Koniec. Čoho? Aký? S Bohom žiacký život. Život nás oblaky. Nad oblaky sú to spomienky však. Krásne, Báčina. Bola to celá poema, Katka moja. Báčina Kaňovou sme si veľmi veď dobre za to, zapamätali. no. A oni nám koľkokrát 5 minút aj Bola to strátili. celá očku. poema, bol tam aj samospevák, vieš, biológia. Áno. No mládenec sadni. Áno, áno. A tak ďalej, no dobre. Áno, tak Janko. som mohla pozdravila niekoho všetkých. pozdravíme vlnami Slovenského rádia. No, pravda, všetkých poslucháčov a mám jednu žiačku, ktorá zakončila volanie 8, je to Gabriela. Pokúsim sa ju zavolať, ale predsa ja aj tak jej prajem všetko naj. A ešte je to Gabriela Paľková Povolnová, otec, čo kreslí, tak jeho synová dievka sa volá Gabriela. Áno, Garika. Tak a jej všetko najlepšie a vám pravda, že Katka moja, gymnázium však. Áno, ďakujeme, Janko, prejme ti Všetko krásne najlepšie. víkendové chvíle. A ktorou to bude piesňou? Od A nás? boli sme deti. Boli sme deti. Ja sa sečam jednok sná. Áno, Vieš prečo? Pretože mám to na paláši, áno. tú melódiu Mikie Vremovic, ale som ešte jednu počul preklad mimoriadny, ale som zabudol, ktorá to bola. Zapíše si Isto, druhýkrát a ten budeme Evergreen. počúvať. No ale predsa všetká ďaka aj za tú melódiu. S Bohom. Marína, Karol spieva Marínu, to si istotne počul. A to vieme my, no, ale... Ale v táto, preklade boli sme po deti. slovensky A je krásne. to ju hóny, ktoré sú mimoriadne, ale ja ešte raz všetko najlepšie, Katka. Ďakujeme pekne. Ako tebe, tak všetkým. Ďakujeme, S Bohom. prajeme krásne víkendové chvíle, Janko. Nazdar, do počutia. Hit zimi. Prvi návrh Jan Havran, Keď som šiel gumilej naposledy. druhý návrh Michal Ľavroš, Varadinský zámok.
Treći návrh Anna Marková, na čo som na svete narodená. Dobrý deň, želám, nech sa páči, kto volá k nám? Nazdar, Katka. Nazdar, tu je Anka Povolnová, Ďakujem. ktorá bude hlasovať akým poradím? Odzadu. 3, 1, 2. 3, 1, 2. Áno. Zapísané tvoje body, Anka, a teraz nasledujú piesne, ktoré rada počúvaš. A sa vie. Od teba všetky a od Milinky Megovej. Ďakujeme, že si ti ešte stále páčia naše piesne a niekoho aj pozdravíme od teba. A takto najprv vám srdečný pozdrav vám dvom. Ďakujeme pekne. Tebe prajem všetko najlepšie, aby ti mi sa dobre previedla. No istotne, večer máme vajíčkový bál penzisti. Pomiem, že s vajíčkami, že by si ich nepoubila. Á, my to tam dostaneme také maľované. Dobre, troška Aj sa pukanú žartujem s kukuričku, tebou. aj máme tam vyzdobenú našu miestnosť veľmi krásne Dobre si kvetami, previete, Katka zakvitnutými halúskami, vajíčkami. No, dobre si previete, potom si pozdravujem mojich domácich, môjho syna, susedovcov, Megovcov, Krčovcov, Anku Dubovskovú s rodinou, aj tetu Slivkovú, aj všetkých poslucháčov nám sa cítia od mňa pozdravení. Áno. Aj celú moju rodinu a pesen mi dáš, Katka, ty si ju spievala. Ide dievča po ulici, veselo si kráča. Áno, áno. Ráno som ju počula. Áno, bola ráno. Tu mi dáš, No, ide aj moja Anka, áno, ajde. nech sa ti pekne počúva pieseň, srdečný pozdrav k vám. Taktiež aj vám, dobre si Nazdar, previete, ide do aj Anka, počutia. nazdar. Čakáme Anku. Hit zimy. Hlasovať sa bude systémom 3, 2, 1. Dnes v sobotu 31. marca Padinské ochotnícke divadlo Nová scéna usporiada v Padinskom dome kultúry premiéru svojho nového divadla komédie Zoznámka. Začiatok je o 19. hodine a vstupné je 200 dinárov. Povolávame všetkých záujemcov. Povolávame do divadla, povolávame deti, aby nám spievali, dostanú lístok a niekoho vítame. Dobrý deň. Dobrý deň. Vítame v programe Martina a počúvame, Ako viete, všetko. Ako on hlasuje. Pa čo máte, voláte ďaleko hľady československé? Áno. Mám aj veľmi vycibrené uši. Nemôžeš ma oklamať. Martin, povieš mi, ako hlasuješ? Poviem už aj. Za druhý 3. Druhý 3. Tak, prvý 2. Prvý 2 a tretí 1. A dobre, už ak vypadne jednotka, tak potom... No áno, 2, 3, 1 od začiatku, pretože to tie čísla 1, 2, 3 musia byť. A včera som tak hlasoval, tak aj dneska. A povieš mi piesne, ktoré rád počúvaš? Rád počúvam všetky piesne. Znamená, každá má nejaký krásny odkaz však. A je to... By som aj zaspieval, že sa mi zdá, že ľudia popredajú rádio, nejak ja budem spievať. Deti dnes spievajú, aby sme im podelili Ajde lístky. Červená ružička, aj Letí prúd. Dobre, tie dve pesne. Áno. Tak mi Ďakujeme zíšte za na výber, Martin. A pozdravíme od teba. Pozdravujem vás v stúdiu. Ďakujeme pekne. Pozdravujem Anku Malú, ktorá si rozkázala dneska piesem. Áno. A ja pijem aj piť budem, tá piesem bude. Áno. Aj Vraví jej stará poslucháčov- mama, že ona si rovno pospevuje tu. A ja Aj pijem aj všetkých poslucháčov šíriho sveta. Áno. Čo mne žiadam všetkým 1000 raz viac. Pozdravení sú, lebo nás počúvajú v celom svete. Počúvam, lebo som v záhrade, ale momentálne som do vnúka, tak A počúvam. počúvaš nás na Breštráni? No, ja to mám jukebox. No áno. Že my vás počúvame aj na Breštráni. Celý Pertál počúva. Áno. Aj buďte pozdravení. Aj ty všetko nám buď najlepšie. pozdravený a ešte si ja pohár vínka vypijem a nech ti je na zdravie. Do Ďakujem. počutia. Ja nepijem, ale za Anku to, No ona dobre, spieva. ale ty si môžeš aj popiť, ak nie vínko, tak No pivko. dobre, ja riedko to, Tak pivko. riedko pretrhnem. No, nech ti chutí, nazdar, maj sa buďte krásne, pozdravení, do nazdar. počutia. Dnes je sobota 31. marca a svoje meniny oslovujú Gabrieli, ktorým srdečne blahoželáme k meninám. Dobrý deň, tu na Slovenské rádio.
Haló. Dobrý deň. Dobrý deň, vítame v programe Michala. Ďakujem. A Michal hlasuje? Pre Michala Bratníka 3. 3? Pre tretí 1. Tretí 1. A A pre druhý? druhý. Pre prvý 2. Znamená 2, 3, 1, ako aj ten pred tebou, Áno. poslucháč. Čo hlasoval? Michal nám povie 2 piesne, ktoré rád počúva. Môžem povedať všetké vaše, z vášho repertoára, a od Michala Ľavroša a od Michala Čapu. To tak by som povedal. Ďakujeme Michal za výber a pozdravíme istotne niekoho vlnami Slovenského rádia. Áno, pozdravujem váš štúdiu a všetkých pekne. poslucháčov, nech je kratšie, inak môžu viac hlásať. Áno. A piesem nech dá Petri z vášho repertoára po vašom výbere. Áno, nech sa vám krásne počúva. Srdečný pozdrav pre teba, pre tvoju maminku a pre Marínu. Majte sa pekne, pekný víkend vám želáme. Do počutia, nazdar. Ďakujem za pozdraví, nazdar. Vonku sa striedajú slnko a oblaky a teplota vzduchu vynáša 18 stupňov Celzia. Zajtra sa očakáva slabý dážď a pokles dennej teploty na 10 stupňov Celzia. Pokým od pondelku sa počasie vyjasní a teplota znovu začne rásť. Teplota začne rásť, znamená na Veľkú noc sa budeme môcť aj oblievať, tak nám sľubujú takú teplotu dennú. Vítame v programe. Haló. Haló? Haló, haló. Dobrý deň. Dobrý deň, vítame koho? Povolný Blažena. Blaženku Povolnovú a Blaženka mi zaspieva slovenskú pieseň. Nech sa páči, ktorá to bude? Ako sa volajú? No spievaj. Ako sa ti mogu zavolať? No spievaj a potom ju pomenujeme. Ver mi, že najmenej týždeň už dívam sa na kalendár. Na 3-krát mamička hádať smieš, aký mám pre teba dar. Dám ti Vánok, ktorým sa hrám, dám ti jar, čo zvoní bim bam. K tomu snežienky spod krička za lásku mamička, dám ti všetko, čo mám. Dám ti Vánok, ktorým sa hrám, dám ti jar, čo zvoní bim bam. K tomu snežienky spod krička za lásku mamička, dám ti všetko, čo mám. Blaženka, veľmi krásne si nám spievala, ale už som ťa zapamätala, ty si nám už spievala však? Áno. A kto ťa naučil túto o mamičke takú krásnu pieseň? A sme sa v škole učili. A ktorá pani učiteľka? Erka Labatová. Á, moja žiačka. Tvoja pani učiteľka bola 4 roky mojou žiačkou. Pozdravujeme ju, ak nás počúva, pozdravujeme aj teba, Blaženka, tvoju rodinu. Ty si získala lístok do divadla. Pôjdeš o 7:00? Áno. Á, dobre. Znamená, povieš meno a priezvisko na vchode do divadla, dobre? Áno. A pozdravíš niekoho, Blaženka? Starku, mamu, oca a bratov aj Gabiku Petrovičovu. Áno, aj učiteľku. Ktorá oslavuje meniny. Áno. No aj my teba pozdravujeme ešte jedenkrát a ktorú pieseň ti zaspievame po žiadosti? Nádej. Nádeje. A potom nám raz zaspievaš aj nádeje, dobre? Krásne spievaš. Nazdar, ďakujeme. Nazdar. Dnes v sobotu v Slovenskom kontakt pásme sme pre všetkých, čo budú spievať, prichystali odmenu a je to pre každého speváka po jeden voľný lístok pre dnešnú premiéru nového padinského divadelného predstavenia Komédie Zoznámka. Všetci speváci majú svoje meno a priezvisko povedať na vchode do divadla. Divadelné predstavenie začne o 19. hodine. Niekoho vítame v programe. Dobrý deň. Dobrý deň. Vítame a počúvame, ako hlasujeme. Za tretí 3. Tretí 3. Za druhý 2. 2. A za prvý 1. 3, 2, 1, áno, zapísané body. A teraz piesne nasledujú, ktoré sa ti páčia. Od Anky. Katka. Ja som z Nemecka. Ja, Jozefko, rozmýšľam, to je... Vítaj v
programe. Ja myslím, reku, známy mi je hlas, ale dávno som nepočula. No, to je náš hej. poslucháč. Počuj, Katka, tie tri som programoval, alebo to... Áno. A teraz vás chcem pozdraviť, teba, Janka, aj Vladka nezabudnúť. Ďakujeme Žiali, že s pekne. ním sestru pozdraviť. Áno. A Janičku pozdravíme. Ja zajtra pôjdem k nej. No, hovorila som sa, že ju pôjdem vidieť. Keď som do školy chodil, tak sa vravelo, že vraj spolu sme mocnejší. V dneskajšom čase veľa ľudí je to, čo si hrášok zabezpečia a druhý mu pod nohe dajú. Áno, veľmi, je to veľmi mnoho takých, aby si vedel. Ako ste mi tam v Kelne? Dobre. Dobre? Dobre, trocha som ho preklenutý, teraz možno, že ma preto aj nepoznala po hlase. No ale už teraz viem, teraz poznám. Ale som rozmýšľala, nechcela som sa opýtovať, kto nás to volá, ale už teraz Jozefko veľmi dobre. Ešte som nezabudla tvoj hlas. Srdečný pozdrav zasielame zo štúdia aj vôbec aj v celom svete Slovákov. Teší ma, že ste potiaľ prišli, že vás možno počuť všade. Áno, no aj my sa tešíme. Aj my sa tešíme, že môžeme počuť takto nielen cez telefón, ale aj cez rádio váš hlas. Ktorú pieseň vám dáme po žiadosti? Za našich poslucháčov. Janičku, čo robíš? Janičku, čo robíš? Ja. Áno. Ďakujeme ešte jedenkrát a všetkých aj tvoju druhú, vás. ak máš tu, čo je to, Padina, rodný kraj? Či ako? Áno, áno. No, ten môj rodný kraj. No, tieto dve. Ďakujeme pekne. Majte sa nám všetci dobre a srdečný pozdrav z Padiny zasielame k vám. Nazdar. A ja vás pozdravujem všetkých a všetkých poslucháčov ešte raz. Pozdravujeme. A včera si zvíťazila. Ja počúvaríme. Áno, a budeme vidieť, aké výsledky budú dnes. No ale to je krásne, že tieto tri piesne prišli až do takého úzkeho výberu, že sa uchádzajú o hit zimy. No. Ďakujeme. Dobre, Ďakujeme a krásny víkend. Veľa vás vode doč. Áno, nazdar. Do počutia, prídi nás obliať. No. Nazdar. Ajde, buďte mi zdraví. Hit zimi. Prvi návrh Jan Havran. Keď som šiel gumilej naposledy. Druhý návrh Michal Ľavroš. Varadinský zámok. Tretí návrh Anna Marková. Na čo som na svete narodená. Hlasovať sa bude systémom 3, 2, 1. A ja som už povedala, že tieto tri návrhy môžeme spojiť. Že keď som šiel gumilej naposledy cez Varadinský zámok a pretože som išiel naposledy, moja milá, horko plakala, na čo som na svete narodená. Vítame niekoho? Nazdar, pani učiteľka. Nazdar, vítame Anku. Ďakujem. Povolnovú, ktorá bude hlasovať akým poradím? Pani učiteľka, tak ako včera. 3, 1, 2 od konca. 1, 2 odzadu, áno. Zapísané tvoje body, Anka. A teraz piesne, ktoré máš rada, ktoré rada počúvaš? No, z toho zábavného repertoáru. Ja to dobre viem. Aj tú, ktorú sme ti dali včera. Ešte jeden deň bez nej. Aj od vás všetké. Áno, aj od Janiky Markovej. Áno, ty máš tiež rado od Anke Markovej všetky piesne. A teraz budeme niekoho pozdravovať. Pozdravujem veľký do štúdia vám a Jankovi. Ďakujeme pekne. Aj všetci poslucháči nás cítia odo mňa pozdravení. Ja špeciálne si pozdravujem moju Antiku Lízikanku, na sa nám hlási. Áno. Ak má kedy, lebo nikde ju nemôžeme dostať. Chodí ako fantoha, voľade, sa túla. Áno. Tak nech sa nám hlási, ak nás počuje. Istotne nás počuje. A peseň mi Janko voľakeru vybere. Z tvojho repertoára bude pieseň po kontakt pásme. Ďakujeme a prejme krásny víkend, Danka. Taktiež aj vám. Ďakujeme, nazdar, do počutia. Ctení naši poslucháči, bolo 16 hodín a 10 minút. Spočítali sme vaše body. V
včera a dnes a zverejníme hit zimy. Hlasovali 8 naši poslucháči včera a 8 aj dnes, znamená 16 poslucháči, povedali, že výsledky hlasovania sú nasledovné. Po ščítaní bodov prvý návrh, keď som šiel k Umilej naposledy, má 27 bodov. Druhý návrh, Varadinský zámok, Michal Ľavroš, 33 body. A tretí návrh, Na čo som na svete narodená, Anna Marková, 36 bodov. Teda veľmi blízko ste hlasovali, 27, 33 a 36 bodov. Teda máme aj hit zimy. Ešte jedenkrát si vypočujeme Annu Markovú a pieseň Na čo som na svete narodená. Touto piesňou pozdravujeme vás všetkých, ctení naši poslucháči, ktorí ste sa nám ohlásili. No pozdravujeme aj tých, ktorí sa nám nemohli hlásiť, ale boli s nami na vlnách Slovenského rádia. Budeme sa tešiť, keď na tejto vlnovej dĺžke zostanete s nami aj naďalej. Zvlášť pozdravujeme Gabriely, ktoré dnes oslavujú svoje meniny. A touto piesňou, Na čo som na svete narodená, pozdravujeme našu rodinu v ďalekom Kelne a želáme im, aby sa im pieseň krásne počúvala, ako aj všetky krásne slovenské piesne. Bolo by to všetko pre dnes. Ďakujeme vám za pozornosť a budeme sa počuť už v pondelok v istom termíne. Len nech povieme, že si Blaženka Povolná získala lístok do divadla. Nech sa jej divadlo krásne pozerá. Do počutia, do pondelku. Hit zimy. Česte ma mali za to